Vedeli ste, čo sa deje s vašou zásielkou, keď si napríklad objednáte tovar cez internet? Ukážeme vám cestu balíka od vašej objednávky až po jeho doručenie k vám domov. Je 10 hodín a naša zákazníčka z Trnavy si práve objednala tovar z e-shopu Manufaktúra. Zamestnanci tejto lokálnej firmy z Lučenca po zaregistrovaní objednávky z e-shopu pripravili o 13. hodine objednaný tovar na expedíciu. O 15.30 prichádza do Lučenca kuriér spoločnosti Slovak Parcel Service, ktorý balík vyzdvihne a doručí ho do servisného strediska, ktoré sa nachádza priamo v Lučenci. Tu však cesta nášho balíka nekončí, ale pokračuje ďalej. O 21.15 prichádza zásielka z Lučenca do regionálneho centra v Banskej Bystrici a náš balík putuje na triediacu linku. Zamestnanci Slovak Parcel Service na základe PŠČ nasmerujú balík do kamiónu a určia, aká bude jeho ďalšia cesta. Keď väčšina z nás spí, náš balík o polnoci putuje priamo na pobočku, ktorá sa nachádza v Trnave. Pridelený kuriér si balík o 8.30 prevezme, naloží do vozidla a putuje k zákazníkovi, ktorý si tovar z e-shopu objednal. Naša zákazníčka býva v Trnave, kam kuriér dorazí o 10. hodine. Cesta balíka nie je vôbec jednoduchá. Dôležité však je, že so službou Express vám spoločnosť Slovak Parcel Service doručí vašu zásielku už nasledujúci pracovný deň. Aké výhody máte s kurierskou spoločnosťou Slovak Parcel Service? Expresné doručenie vašej zásielky už nasledujúci pracovný deň, platiť môžete aj platobnou kartou, váš balík vám doručíme aj v sobotu, k dispozícii máte širokú sieť našich parcel shopov. Nájdete nás na webovej stránke www.sps-sro.sk a tiež na sociálnych sieťach Facebook, Instagram, LinkedIn a YouTube.